Jeho mame prišli na pomoc okolo idúci a dieťa vyslobodili. Záchranári ho odviezli do nemocnice. Nepochopiteľná vražda. Iba 11-ročné dievča na smrť dobilo bábetko. Keď sa jej pred súdom opýtali, či si uvedomuje, čoho sa dopustila, odpovedala jedným slovom – áno. Martin Glváč dnes ale získal významného spojenca. Prezident tvrdí, že nemá o nákupoch pochybnosti. Úľava, hnev, aj slzy. V Belgicku sa poriadne emotívne skončil ostro sledovaný súd s takmer 50 islamistov. Terorista, ktorý do Sýrie naverboval najmenej 350 mladých ľudí, strávi vo väzení 12 rokov. Nedokáže si ani predstaviť, čo by sa stalo, keby kartu nevyskúšala najskôr sama. Strana Sieť prišla s kacírským návrhom zákona. Ak mali podnikatelia nedostanú zaplatené, stanú sa akcionármi svojich dlžníkov. Vystrašená a uväznená vo vreci. V takom stave dnes na juhu Slovenska našli mladú sučku. Psa sa chcel zrejme niekto rýchlo zbaviť. Vo vreci bol vraj zviazaný dokonca aj so šteniatkami. Sú to akési helikoptéry na diaľkové ovládanie. Predbehli pritom Ameriku, kde takýto servis zastavili zákony.